Každoročne v polovici novembra ožíva centrum Holíča atmosférou Martinského jarmoku. V sobotu 14. novembra sa brány tohto podujatia otvorili už po 25. raz. Návštevníkov vítalo nielen slnečné a na túto ročnú dobu pomerne teplé počasie, ale samozrejme tiež predajcovia s pestrou ponukou najrôznejšieho tovaru. Na námestí Mieru a v prilahlých uliciach si svoje stánky rozložilo vyše 300 trhovníkov zo Slovenska, Českej republiky, Poľska i Maďarska. Bežný jarmočný sortiment aj tentoraz obohatili výrobky, ktoré návštevníkom pripomenuli blížiace sa vianočné sviatky. A keďže v Holíči boli aj hody, pre tých najmenších boli pripravené kolotoče a ďalšie zábavné atrakcie, vrátane ukážok sokoliarov. K dobrej nálade prišli zahrať záhoráckí heligonkári, k spestreniu ponuky i atmosféry jarmoku prispeli tiež ľudoví remeselníci. Tu tradične chodili sme celé združenie, pán Poliak, máme také združenie remeselníkov a minimálne 10 rokov chodím tu. To je moja robota, ja s tým si živím, ale rady ukážem, keď majú deti radi pozerať sa, tak to učím aj. Teraz idem do školky učiť deti. No, jak vám povedzte, je zaujím, no není, vidíte, že nikto nestojí okolo mňa, nikto si nepozerá na to. Áno, každý rok sem prichádzame a veľmi rád sa tešíme, že môžeme sa zúčastniť na Holíčskom jarmoku. Tak ponúkame hlavne výrobky z dreva, varešky, do kuchyni lopáriky, valčeky, slížové dosky, na meso dosky, misky, všelijaké vahanky, korytá máme, potom máme aj také podnosy na prasiatka, hlavne do reštaurácií. A čo tak má najväčší obľúbu ľudí, o čo tak najviac ľudia stoja? Viete čo, teraz v poslednej dobe hlavne tie varešky do kuchyň, jak tie plastové. Tieto drevené, to už ide zase späť, dá si do módy. Ja som vám prišiel ponúknuť vynikajúce syry z Oravy. Chodievame tu pravidelne a s tým, že ako si mohli všimnúť, ľudia nás už poznajú naše výrobky, sú veľmi spokojní, vracajú sa, sú radi, že môžu dostať čerstvé, kvalitné výrobky z Oravy. Je to taká tradičná výroba, áno, čo sa týka oštiepkov, korbačikov, pareničiek. Bohužiaľ býva niekedy brinza, teraz sa minula, takže už ostal len taký obmedzený sortiment. Korbačiky, pareničky, oštiepky. Aj tohtoročný Martinský jarmok bol návratom k tradíciám miestnych trhov. Tie tvorili súčasť života našich predkov už v dávnejšej minulosti. Tá história jarmokov v Holíči sa začala písať už v stredoveku, čo bolo veľmi pochopiteľné, lebo Holíč sa nachádzal na obchodnej tzv. Českej ceste. Neskôr tieto privilégia potvrdili habsburgovskí panovníci. No a v priebehu toho 18. storočia v tom cisárskom pánstve veľmi tie trhy nezohrávali veľkú úlohu, nakoľko ten hlavný obchod sa odohrával mimo mesta, väčšinou vo Viedni alebo v Bratislave alebo na Morave. Neskôr potom počas obdobia medzi druhými svetovými vojnami stále to trhovníctvo bolo živé. Tie poplatky, ktoré boli z tých trhov, boli väčšinou veľkým zdrojom pre rozpočet mesta. A okrem toho, že sa na tých trhoch stretávali obchodníci z Holíča alebo aj z blízkeho okolia, tak boli veľmi obľúbené aj u cechových remeselníkov, ktorí teda tie svoje výrobky v meste predávali. Neskôr vlastne celý ten trhový život sa odohrával tuto na námestí, pred kostolom. Okrem tých pravidelných jarmokov sa odohrávali aj výnimočné trhy, ktoré boli teda počas nejakých tých cirkevných sviatkov alebo príležitosti zasvetenia patrónom kostola. Neskôr potom po prvej svetovej vojne tie trhy boli aj z takéhoto hygienického hľadiska nie veľmi na dobrej úrovni, takže tí kupujúci si vo väčšine to mlieko napríklad mohli priamo naliať z kanvíc. Stretli sa aj s tým, že meso bolo len položené na plátne, poprípade zabalené nejakom lopuchovom liste, chlieb bol častokrát na novinách, alebo ovocie, zelenina si mohli kúpiť položené len na sene a slame. Dávne tradície, pesničky, kroje i ľudové jedlá oživili i tohto roku členovia folklórneho súboru Valša.
Spolu s nimi prišli návštevníkom ponúknuť za náruč ľudových piesní i miestne jedlá z receptov starých materí, obecný kultúrny spolok Slza z Borského Mikuláša a folklórny súbor Závodzan. Minulý rok sme prvýkrát túto ponuku tak nepriamo prijali. Sme videli, že Holič žije i takýmito spomienkami na tradície a preto tento rok sme sa ešte dôslednejšie pripravili na túto krásnu udalosť. A už len kvôli tomu, že v máji oslávil, teda dalo by sa povedať, že v máji, ale výročie bolo v auguste, 5. výročie. A okrem toho, že prinášame už vyše 5 rokov ľuďom Holiča, ale aj nášho okolia radosť našich krásnych pesniček a krojov, chceme do povedomia Holičanov vrátiť i to, ako sa naši ľudia voľakedy stravovali. Bolo to možno oveľa zdravšie, ale možno tí mladí ani neveria, že to tak bolo. A preto sme sem znova prišli s cibulovou polievkou, šumajster, lebo si ja ešte teda snad trošku pamätám, pagáčiky, ktoré sú plnené lekvárom, tašky, ktoré sú plnené cibulou smaženou a krupicou. A k tomu ešte naozaj tá krásna atmosféra, aby bola naozaj krásna, sme si pozvali našich priateľov, Búranov a Závodzanov, ktorí takisto priniesli tú svoju tradíciu v tých piesniach, krojoch, ale aj v jedlách. Jarmočnú atmosféru už neodmysliteľne umocnila vôňa pečených domácich klobás zo srbskej Vojvodiny. Túto špecialitu, ale tiež jarmoky, si potomkovia našich slovenských predkov aj v Ložanoch zachovali ako jednu zo svojich tradícií. U nás, za rozdiel od vás, sa jarmoky chystajú dvakrát v roku. Je to máj, ešte počas Titovom komunizme, keď si on pripravil, aby sa to chystalo voľakedy na jeho deň narodení, to bolo 25. mája, takže tedy máme raz. A raz máme našu poľnohospodársku, to je októbri, keď práce začnú na poľnohospodárstve, takže my s radosťou prichádzame sem a učíme sa, či sme si to už posle 260 rokov zachovali istý spôsob jarmoka, ako čo je tu. A vidno je, že asi tá tradícia zotrvala aj u nás, ako sa u vás manifestácie, ako u vás prekrásne manifestácie chystajú spolok žien a iné spolky, iné združenia, tak na jarmoku sa aj v Ložanách pripravia všetky spolky, všetky združenia a probúvame aj my v Ložanách ukázať, čo sme si behom roka pripravali, aké príchuťky, taktiež aj táto naša klobása. Na naše veľkú radosť a potešenie chystá sa aj na našich jarmokách v Ložanoch. No, tam sa nepodáva zdarma, musím povedať, tam predávame. Tu nám máte lepšiu lokálnu samosprávu, ktorá to pripraví a dá vám zdarma vašim občanom. A ja verím, že nie je tu možno ani dôležitá len cena, ale chuť a srdce tejto klobásy a verím, že si všetci Holičania s radosťou prídu ochutnať. Príjemné jesenné počasie, dobrá nálada, bohatá ponuka jarmočného tovaru a mimoriadny záujem návštevníkov zo širokého okolia. Tak možno charakterizovať tohtoročný Martinský jarmok, ktorý v 2. novembrovú sobotu napísal štvrťstoročie svojej novodobej histórie. Ako vždy, keďže v Holíči sú dobrí ľudia, tak Pán Boh nad nami drží tú ochranú ruku a vidíme, že opäť je vynikajúce počasie, trošku taký chladnejší vietor dnes ráno, ale je úplne perfektne. No a zase, jak som si urobil to povinné kolečko, tak vidím, že je to tu preplnené ľuďmi. Atmosféra vynikajúca, jak na námestí, je tu taká novota. Spolu s Valšou sme nachystali tie šiatre, čiže už sme tie autíčka, čo tu bývali, tá prezentácia tých jednotlivých automobiliek, tak je mimo. No a je tu tá zábava aj s tými tradičnými holickými jedlami, ako je šumajster, typ vzdušky a podobne. Myslím si, že všetci tí, nielen z Holíča, ale aj z blízkeho okolia, zo záhoreckého regiónu, ktorí navštívia Martinský jarmok, dnes budú spokojní a myslím si, že to bude znovu takým stimulom pre to, aby prišli aj budúci rok. Súčasťou jarmočného podujatia bol aj tentoraz slávnostný hodový obed. Spolu s predstaviteľmi mesta a poslancami mestského zastupiteľstva sa na ňom zúčastnili zástupcovia holíckej rímskokatolíckej farnosti, ako aj predseda miestneho spoločenstva Hložany Ján Bohuš. Pred obvyklými prihovormi primátor vyzval prítomných, aby si spoločne minútou ticha uctili obete teroristických útokov z predošlého dňa v Paríži, pri ktorých zahynulo najmenej 129 ľudí.
Stretnutie pri jarmočnom obede bolo najmä pre nových členov mestského zastupiteľstva príležitosťou sa stretnúť, bližšie sa spoznať a v priateľskom duchu sa porozprávať aj o najrôznejších témach.